Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Na úvod tohto videa by som sa vrátil späť ešte k bicyklu, o ktorom som robil video pred pár týždňami. Bol to bicykel značky Diu so značením FF500, pod ktorým sa zvrhla dosť celkom zaujímavá diskusia a niesla sa v znamení, že ten bicykel není elektrobicykel. Máte pravdu, nebol to elektrobicykel, lebo elektrobicykel nemôže presiahnuť maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu. A motor v elektrobicykli nemôže presiahnuť výkon 250 W. U nás platia samozrejme, že tie isté zákony, akurát, že ešte to nemáme u nás celkom tak dotiahnuté, čo sa týka registrácie tých elektrobicyklov, ktoré presahujú túto maximálnu rýchlosť, ako aj výkon motora. Takisto by sa mali tam platiť nejaké poistky, mali by sa nejako označovať tie elektrobicykle. Túto informáciu som podal aj výrobcovi značky Diu, ktorý mi na oplátku poslal elektrobicykel, ktorý tieto parametre všetky spĺňa. Čiže je to elektrobicykel veľmi malinký, ktorý má výkon motora 250 W, nepresahuje maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu, takže v dnešnom videu sa na ne pozrieme a sa veľmi na to teším. Keď sa rozhodnete objednať tento elektrobicykel, tak vám príde zabalený pekne v krabici, odkiaľ ho vyberiete. Máte tam aj nejaké kľúče na tú dodatočnú montáž po rozbalení. Ďalej ste mali v balení aj manuál a ešte takýto adaptér na nabíjanie elektrobicykla. A to je vlastne všetko. Tá montáž tam nebola nejaká komplikovaná. Tuším, tam bol zadný blatník a ostatné veci ako predné svetlo bolo už namontované. Ale k tomu sa dostaneme pri popise celého elektrobicykla, na ktorý sa teraz pustíme. Ako prvé by som začal od sedadla, ktoré je príjemné, mäkké. Zo spodnej časti má takéto pružiny, takže je to aj pohodlné. Tento bicykel není vhodný na nejaké polné, štrkové cesty, takže na to, na čo je určený, to sedadlo úplne stačí. Sedadlo si viete jednoducho dať nižšie. Máte tu túto rýchlo upínaciu páčku, vďaka ktorej si to sedadlo jednoducho rýchlo zaistíte na výšku, na akú potrebujete, a viem to spraviť aj jednou rukou. V balení bolo taktiež aj takéto zadné LED svetlo, ktoré nie je napájané na batériu, takže má to vlastné baterky, ktoré budete musieť meniť. Prejdime k tejto zadnej časti. Máme tu blatník, koleso, ktoré má priemer 14 palcov. V náboji sa nachádza elektromotor, máme tu lankovú kotúčovú brzdu a takýto malinký zaujímavý stojan. Ako môžete vidieť, ten zadok není nejako odpružený, kolesa sú z nejakej liatiny, takže sú kovové, také lúčové, nemáte tam špice. Potom prejdeme do tejto strednej časti, kde sa nachádza batéria. Tento výkroj je urobený na manipuláciu s elektrobicyklom, ale to si za chvíľku ukážeme. Ako ste si mohli všimnúť, tak nemáme tu žiadnu prehádzovačku, takže máte iba jeden stupeň. Pedále sú plastové, dajú sa sklápať pre lepšiu prepravu alebo uskladnenie elektrobicykla. A prejdime k prednému kolesu, ktoré má rovnako priemer 14 palcov. V zadnej časti máme takýto polblatník a rovnaké liatinové kolesa. A máme tu takisto aj kotúčovú brzdu, ktorá je rovnako lanková. Potom v tejto časti sa nachádza predné svetlo, ktoré už je napájané na batériu, takže môžete s ním svietiť koľko chcete. Ďalej tu máme takúto páčku, vďaka ktorej si viete ten bicykel poskladať, ale to si za chvíľku ukážeme. A dostávame sa do vrchnej časti, kde máme riadidlá. Takže máme tu jednu brzdu, druhú brzdu, zase je to riešené opačne, že na ľavej strane je zadná brzda, na pravej strane je predná brzda. Máme tu ešte zvonček, ktorý si potrebujem dotiahnuť, takže potrebujem dotiahnuť tento šroubík. A tu máme tlačidlo na zapnutie bicykla a vypnutie. Keď máte bicykel zapnutý, tak sa vám tu rozsvietia tieto zelené LED diódy. Tie vám zároveň ukazujú aj stav
batérie a podržaním tohto tlačidla si zapnete predné svetlo. Ale to si ukážeme, ako svieti, až keď bude tma. Vráťme sa ešte späť k brzdám. Tie sú ešte zvlášť napájané do batérie, čiže keď zatlačíte brzdu, tak automaticky sa vám ten elektromotor vypne a toto pravé riadidlo máte plyn, ktorý viete použiť napríklad pri rozbehu. Tento elektrobicykel má 3 rôzne módy, ktoré si ukážeme, ale skôr, než si ich ukážeme, poďme sa pozrieť na skladanie. Tento elektrobicykel ja osobne volám nákupná taška a za chvíľku pochopíte aj prečo. Keď si takto zložím sedadlo, zakopím si pedále, jeden, druhý, tú páčku, ktorú sme si ukázali, potiahnem dopredu, volant alebo riadidlá sa vám takto pekne zložia a môžete ísť s ním kam len chcete. Trošku je vyvážený, že tá zadná časť je ťažšia, čiže by sa patrilo, keby možno to vybratie bolo o 3 cm viacej posunuté dozadu. Ale čo sa týka hmotnosti, tak tá je 18 kg, tak si nemyslím, že je to ľahké pre manipuláciu, pre nejakú slabšiu postavu. Čo sa týka nosnosti, tak tento elektrobicykel má nosnosť 120 kg. Ja som tú maximálnu nosnosť skúšal na mojom susedovi, ktorý má 105 kg. V pohode to s ním vládalo, takže naozaj malinký, ale šikovný. A keďže ja tento elektrobicykel volám taška alebo rožkový bicykel, lebo veľmi rád chodím na ňom po rožky do obchodu, do susednej dedinky, tak poďme sa odviesť po rožky a ukážeme si ďalšie vychytávky, ktoré tento elektrobicykel ponúka. Už som pobalený, zvonček som si dotiahol a ukážeme si teraz 3 jazdné režimy, ktoré tento elektrobicykel ponúka. Takže prvý jazdný režim je klasika, pedálujete a idete. Druhý jazdný režim, zatlačíme si pohon a elektrobicykel nám teraz začne pomáhať. Tá intenzita tej pomoci nie je taká výrazná, tak predsa len je to malinký elektrobicyklík. Teraz prejdem po takej štrkovej ceste. Tým, že sú tie kolieska také malé a riadidla také úzke, tak je ťažké ísť na tom bicykli s jednou rukou a ešte nedaj Bože, že si máte pridávať, ale prejdeme iba tento kúsok a dostaneme sa na cestu. Už som za chvíľku pred jednotou a mám pocit, že idem v rýchlosti nejakých 15 km za hodinu a cestou naspäť si ukážeme, ako funguje tempomat, ale taká pekná výhliadková jazda.
Rožky už mám nakúpené a idem domov. Ukážem si teraz, ako funguje tempomat. Dáte si plyn do polohy, do ktorej chcete. Ja neviem, dám ho do polovičky, zatlačím tlačidlo a tempomat už je spustený. A teraz je stále aktivovaná permanentná sila toho motora v polohe, v akej ste mali plyn. Ja si zrýchlim, zatlačím znovu tlačidlo a teraz má maximálnu silu toho elektromotora a tempomat si vypnete zatlačením brzdy alebo zatlačením toho tlačidla. Takže dáme tempomat a ideme domov. Rožky už mám nakúpené, testovaciu jazdu mám za sebou a také moje objektívne hodnotenie, za mňa spokojnosť. Je to podľa mňa ideálny dopravný prostriedok do nejakého mesta, kde nemáte nejaké veľké kopce, alebo takto po dedine, keď si potrebujete zbehnúť do obchodu. Na takéto veci je tento elektrobicykel úplne ideálny. Čo som ešte nespomenul, tak je dojazd, ktorý by mal byť od 35 do 40 km. Tá batéria, ktorá je tu, by mala mať kapacitu 360 Wh, čo je tiež celkom fajn. Pri tom rozbehu, keď sa rozbiehate, tak musíte si pomôcť tými pedálmi. Ten elektromotor naozaj není až taký silný. Ináč je mi čudné pri tých klasických elektrobicykloch, ktoré udávajú, že majú výkon motora 250 W a potom v zátvorke tam majú 750 W. Neviem, ako to funguje, aby im to prešlo tou legislatívou. Každopádne tento elektrobicykel má tých 250 W a ešte teraz vám ukážem zábery, ako svieti to svetlo po tme. Ja si to ešte večer natočím, ale šupnem vám to sem, lebo ja som to už včera večer skúšal a svietilo to naozaj výborne, podľa mňa na nejakých 25-30 metrov bez problémov v pohode vidíte, takže to svetlo je veľmi dobré. A také moje celkové hodnotenie, z 10 bodov by som dal 8 bodov. Z toho dôvodu na zadnej pneumatike máte ventilku vyvedenú do bočnej strany, tam sa fúkalo dobre to zadné koleso. Pri tej prednej ventilke, tá je smerovaná sem napriamo, takže tam som mal problém obchať pumpu a nasunúť ju na ventilku. Takže za to by som stiahol jeden bod a ešte jeden bod by som stiahol za to, že nemáte tachometer, čiže neviete si skontrolovať nejaký ten dojazd, koľko tam ešte máte. Máte tam iba LED svetielka, podľa ktorých sa orientujete, aký stav batérie máte na tom bicykli. A to je asi tak všetko, ale podľa mňa tento bicykel je malinký, šikovný, zaujímavý. Veď posúďte sami, napíšte mi váš názor do komentárov a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.